Len nie moc besno. Denis, ty ho ešte drž. Kysáky sú dobré. Ja to nemám na sákach vôbec. Jaj. Patila, drž sa. Ne. Dobre, zdi. Ja nevím. Že by bola čo chlebu na okno. Že by sa vysypem. Vy kam idete? Neví, zaláta. Jaj, to bude drž. On to ví, nebojte sa. Víš, čo to bude hore, dole to je nič, ale víš, čo to je hore, kamoško. Jaaaa! Ty ma drž, lebo ja vypadnem, med. Jaj, to bude nepríjemné, ja potom zavíram. Jaj. Počkajte na tú zakrutu. Počkaj, čo to vieme. Znovu ide. Ja čuť do tých krikov. Už to ide. Nasadajte, ideme! Oni nás Miku. Ja som vletel až dopredu. Môžeme? A čulo, ale 300 hovorá, že máš ísť. Ale keď zabrzdí, je to nepríjemné velice ako. No, to som volačo. Víš, ako to bude, keď pôjdeme hore, Denis? Ja si mám zdokumentované, ale... Ježiš, jaká jama! Jaj! Nemyslíš na to šoferovať? Nie. Ani ja. Tak to sme dopadli. Jaj! Ježiš, mi klepalo. Kubo, on ako ty smrzel už. Konec zabaviť. Ešte! Tu sa sám